Pozdravujem ťa, žena. Volám sa Veronika Riava Scott a vítam ťa v krásnej piešťanskej prírode. Týmto videom ťa chcem pozvať na stretnutie so svojou vnútornou rovnováhou. Bude to krátke cvičenie s ukážkami a so sprievodným slovom. Idem si teraz pripraviť oheň k miestnemu prameňu a tam si môžeme spolu zacvičiť. Dýchacia časť cvičenia vyvážená má za úlohu prácu so živlom vzduch, dokysličiť všetky vnútorné orgány a tak uvoľňovať napätie z tela. Hlasové cvičenie vyvážená má za úlohu prácu so štítnou žľazou, s hormónmi, s telesnou hmotnosťou, s emóciami a s napätím, ktoré je v našich vnútorných orgánoch. Cvičenie vyvážená, o ktorom vám dnes budem hovoriť a ktoré vám ukážem, obsahuje v sebe prácu so všetkými 4 živlami a s našim telom, duchom aj myslou tým najprirodzenejším spôsobom. So vzduchom sa stretneme cez dých a dokysličenie každej bunky nášho tela. S vodou sa stretneme cez otužovanie v prírodnom prameni, ktoré si však môžete vyskúšať aj doma a nastaviť si teplotu vody podľa svojej potreby. So zemou cez prirodzený peeling riečným jemným štrkom alebo štrkom z prameňa alebo hlinou, ktorú nájdete všade v prírode a môžete sa ňou celé vyšúchať a pomasírovať. A s ohňom, ktorý potrebujeme zobudiť v nás, rozprúdiť ho pohybom, rozprúdiť ho spojením so živlom oheň v jeho prirodzenej podobe, keď ho zapálime a tak ho vlastne vyhriať a pustiť ho do svojho tela. Prvé cvičenie, ktoré si teraz ukážeme, bude dých, čiže živel vietor. Pretože dýchom náš život začína aj končí. Cez dých môžeme správnym dokysličením každej bunky svojho tela vyliečiť a vypustiť mnoho napätia, ktoré sa v nás nachádza a tak liečiť mnohé choroby. A dýchom môžeme zvládať aj emočné napätie a stresové situácie. Začíname 10 hlbokými nádychmi a hlbokými výdychmi. Na 11. nadýchnutie sa nadýchneme úplne do plných plúc, zadržíme dých a precítime každú časť svojho tela. A až keď budeme cítiť, že už sa súrne potrebujeme vydýchnuť, tak až vtedy vydýchneme. Je to jednoduché dýchové cvičenie, ktoré nám pomáha aj pri začiatku otužovania, aj pri liečení všetkých chorôb a začiatku pôstu a vnútorného čistenia. Počas každého nádychu si zvedom jednu časť svojho tela. Nadýchni sa do hlavy a vydýchni z nej všetko, čo tam nechceš mať. Nadýchni sa do brucha, do krku, do trúpu a vydýchni odtiaľ všetko, čo tam nepatrí. Nadýchni sa do ramien a rúk a vydýchuj odtiaľ všetko napätie, ktoré sa tam počas dňa nazbiera. Nadýchni sa do maternice, do čriev, do vylučovacích orgánov a zase odtiaľ vypusti všetko výdychom, čo tam nemá byť. Nadýchni sa do sedacej časti, do lona, do nôh a vydychuj odtiaľ všetko napätie, ktoré tam v tom tele cítiš. A dýchaj tak, aby si každú časť svojho tela prešla s čo najväčším uvoľnením pri výdychu. A s posledným nadýchnutím zastav svoj dých a prejdi si svoje telo. Pozoruj, kde sa nachádza najviac napätia a s výdychom si ho pomenuj, že toto je miesto, ktorému venujem najviac pozornosti.